orchestrácia a programovateľnosť a flexibilita a škálovateľnosť a hlavne ten cloud. Toto počúvam v posledných dňoch, v posledných rokoch z každej strany, ale stále som neprišiel na to, čo je to ten cloud. Viete mi to niekto vysvetliť rozumne, že čo je to ten cloud? Z toho zařízení, když se z něho začne kouřit. Správne, áno, to je do vysvetlenia, berem úplne. Keď ten čmód není u nás, tak to je tiež cloud? Alebo to je iný cloud? A aký, že public? To som tiež počul, že public cloud, to je čo ako? Kam môžu Tam môžu ísť všetci, hej? Jaj! A ten private cloud, to si urobím obláčik len pre seba, ako, hej? No a to už vôbec neviem, že o čom to je. Väčšinou to tak býva, nie? Mne sa veľmi páči, viete, ako povedia Poliaci na oblak? Chmura. To znamená aj pre mňa sú to také, že cloud technology, že proste chmúrne technológie, lebo keď hovorím o tom cloude, tak všetci sa tak zachmúrene na mňa pozerajú. Tak som si myslel, že ja tomu nerozumiem vôbec. Kto z vás už nejaký cloud používa? Budem úprimný, očakával som menej rúk. Biznisovo, nie súkromne. Kto máte vo firme cloud? No, stále som očakával menej rúk, áno. Takže už to pomaličky ide, áno. A máte ho public, private alebo hybrid? Public, private alebo hybrid? Amazon, Azure, Dataspring. Amazon, Azure, Dataspring. Sú nejaké iné chmury, ktoré sa na nás chmúrne pozerajú a... Aha, takže ešte Slováci majú, že e-government, áno, oni tam dajú to ečko na začiatok a to je ten štátny cloud, hej, takže máme 4 cloudy vlastne. Ako to bolo? Privát, public, štátny. Ja ich samozrejme ovládam, ale len išlo mi o to, že tiež vám viem ukázať, ako my sa vieme integrovať do hybrid cloudu, ale ešte pred rokom, keď som dával tieto otázky, tak sa mi nezdvihla ani jedna ruka. Iné skúsenosti máme u jedného nemenovaného zákazníka. Ten dokonca od chmúr odišiel, lebo keď dostal od nich faktúru, tak bol ešte zachmúrenejší. A keď si to porovnal, že si to postaví sám u seba na fyzickom železe, tak stále ho to vyšlo lacnejšie ako chmúrne technológie. Takže podľa mňa sú stále také chmúrne. A hlavne tá integrácia. Dobre. Takže v tej chmúre, čo je tu, čo v tej chmúre nie je? Lebo toto zjavne chmúra asi nebude, nie? Tu je to fyzicky nejaké switche, routere, ADCčka, firewally, Linuxy nejaké a webové servere. To znamená, toto je fyzické dátové centrum, že?
Čo v tej chmúre nie je? Firewall tam není. Není tam ten uvažovač. OK, v chmúre nie je firewall, dobre. Čo ešte v chmúre nie je? Load balancer, ten uvažovač tam není. Load balancer není v chmúre, dobre. Čo ešte není v chmúre? Přece může být všechno, když si koupím službu, tak já mám pravděpodobně i ten firewall, akorát, že to vím nebo nevím. Išli by ste do chmúry, keby tam nemali firewall? Ježišmária, veď v žiadnom prípade nie, predsa. Ale zo začiatku bolo to tak. Tí chmúranci hovorili len o nejakej mikrosegmentácii, o nejakých VXLANách, o nejakej automatizácii, o bezpečnosti nepadlo ani slovo. No do takej chmúry ja by som teda nešiel v žiadnom prípade, lebo by som bol ešte zachmúrenejší. To znamená, čo mi vie tá outsourcovaná služba priniesť, ja ju fakt budem volať, že chmúra, lebo zatiaľ je to fakt také chmúrne. Čo mi dá tá chmúra? Od akej úrovne po akú úroveň? A čo si stále budem musieť zabezpečiť ja ako užívateľ? Tak chmura dá výkon, že jo, výpočetní, nebo nějaké místo datové. A co si s tím já udělám, jak si to rozsekám, už je na mě, jestli to budu spravovat, co do toho narvu, koho do toho pustím. Takže miesto jedného environmentu v mojom datovom centre vlastne idem do chmúry a mám na starosti environmenty 2. Hej? Lebo, tak kde je potom výhoda tej chmúry? Údajná spolehlivosť. No, videli sme aj najväčšia... Nie, neviem ju ani ja. Proč vznikly cloudy? Kdo je tlačí? To je otázka, kdo je tlačí. Chtěli mi přístup k těm datům, ještě kromě vás. Z toho to vyplývá. Áno. Amazon a podobně měli dostatečný výkon, tak ho začali prodávat. Z toho je. Otázka je, jestli třeba v Enterpriseu, když jste, tak tamhle kolega říká, nepotřebuji vyšší výkon, potřebuji zhruba stejný výkon. A pokud ty data nezakryptuju, tak je otázka, jestli je dám někde mimo organizaci. Když budou zakryptovaný, tak jak se s nimi bude pracovat, když budou někde v dálce. Tieto myšlienky som všetky tu chcel počuť. Áno, kvôli tomu. Když to nedovolí právníci, tak já rozhodně nedáme nic z nemocnice. Áno. To znamená, I když ta bezpečnost může být asi v něčem horší, než samozřejmě týr, nevím, kde mají tyhle organizace. Na druhou stranu, kam se dávají peníze? do chmúry. Do bank. Co se vykrádá? Banky. Jak jsou zabezpečeny? Takže lajky o tom, že ten cloud je úplně super a že tyhle organizace to mají, když tam se někdo dostane, tak se dostane ke všem. Nezpochybním. Platí se tam podle mě za dostupnost, která by měla být levnější, než když si něco takového budu provozovat sám. Když budu chtít nějaký počet devítek, tak prostě abych nemusel to všechno nakupovat. Když to začne počítat, tak to nemáte. Jo, když budete dělat kampaně na Vánoce, tak ten výkon se vám vyplatí. Když budete počítat to, jestli si postavíte 2 datacentra a budete chtít po Azure, aby vám udělal jako věci, tak jak je máte třeba v nemocnici nebo jiné organizaci, tak zjistíte to, co tady pan kolega říkal, že najednou s těma financema jste někde jinde. A jde o to, na jak dlouho to pak provozuje. Když to pak začnete provozovat 5 a více let, jako jste nucený, tak je otázka. Nevím, ale samozřejmě směr je, podle mě to bude vždycky symbioza víc platform do budoucna. Stále to bude, áno. Stále to bude hybrid, áno. Ja si tiež myslím, že to... Áno. A ešte mi nikto tiež nepovedal výkonový cloud. Vy ste prvý, ktorý to spomenul. Pred Vianocami mám proste demand na väčší výkon. Vtedy sa mi to oplatí, áno. Lebo to potrebujem len na určitú chvíľu.
tak vtedy si viem ten výkon dokúpiť v cloude. Súhlasím s tým. Ale ja tam kampane nedelám. No jasne, kvôli tomu furt je to chmúrne, lebo každý máme o tom úplne inú predstavu. Každý od toho aj očakávame niečo úplne iné, nie? A to som chcel vlastne tým rozprúdiť alebo prísť tej myšlienke zodpovednosti. Mám to v tom cloude pod kontrolou celé? Chcem to mať v tom cloude pod kontrolou celé? Môžem to v tom cloude mať pod kontrolou celé? Niečo ma to obmedzí, niečo mi to prinesie? Tam tých pohľadov stále je milión. Každý sa fakt na to pozeráme ináč. K tej zodpovednosti ešte prídeme. Ako to máme vymyslené my? Teda, keď chcete F5 integrovať a do akejkoľvek chmúry, tak sa naši soudruzi z Seattlu zamysleli a vymysleli jednu veľmi dobrú vec. Nie sú z NDR, oni sú ze Seattlu. A všetci viete, čo sú to na F5 IAPky? Kto nevie, čo je to IAPS? Minimum ľudí veľmi dobre, to ste mi uľahčili robotu. Ale predsa len, ja tu mám ešte jednu prezentáciu, tak ja sa len pozriem, že či to nebude v tej. Nemáme. Dobre. Takže skúsime si to vysvetliť. IAPka je, chcete napríklad na F5 vydeployovať, povedzme, Exchange. Tak si alebo stiahnete ten 150-stránkový deployment guide a budete to krok po kroku programovať podľa toho deployment guida, alebo si spustíte tzv. IAPku, opäť to ičko sme tam museli vopchať. Je to vlastne servisný katalóg. Spustí sa skript a vy len odpoviete na otázky takú IP adresu s SSL offloadom a s týmto certifikátom a áno, chcem aj IMAP. A vlastne IAPka vám to sama automaticky na tej F5 všetko nakonfiguruje. Toto bola prvá fáza, aby sme sa vedeli integrovať s tými všetkými chmúrami, s akýmkoľvek integračným nástrojom. Takže začalo to tými IAPkami a máme aj nový produkt, ktorý sa volá iWorkflow. A teraz všetky IAPky sú na iWorkflow. To znamená, mám jeden centrálny bod, z ktorého si IAPky spúšťam a už aj workflow mi komunikuje s jednotlivými F5-kami a mi ich konfiguruje. Toto je podľa mňa skutočné zjednodušenie, uľahčenie, centralizácia. Takto áno, toto uznávam. Veľká výhoda toho je, že to vie komunikovať s akýmkoľvek orchestračným nástrojom. S akoukoľvek chmúrou. Lebo je tam restové API. A miesto toho ten orchestrátor, aby neustále konfiguroval niečo na tej F5, tak s príchodom aj workflow urobí len jeden jediný call. Na to si vlastne môžeme ukázať tú ďalšiu prezentáciu. Nevedel som, jak mi zareagujete, tak kvôli tomu ich mám dve. Tu je to. Keď chcem nakonfigurovať nejaký virtuálny server s pool membrami, tak je to vlastne 6 tých
callov na samotné Big IP. Tým som vlastne nič neušetril. Tým som si zase len skomplikoval, lebo do toho orchestrátora, ktorý mi celú tú chmúru spravuje, tak vlastne musím pracne dávať zase to isté, čo by som dával na Big IP. Alebo možnosť číslo 2 je, že si zavolám len jedným jediným callom tú IAP-ku, odovzdám jej potrebné parametre a tá už mi to na tej F5 nakonfiguruje. Alebo si dám všetky IAP-ky na iWorkflow, mám jedno miesto a opäť z toho orchestrátora ide len jeden REST API call na to iWorkflow a iWorkflow opäť jediným REST API skonfiguruje tú samotnú F5. Toto mi fakt príde ako zjednodušenie a veľmi dobrá centralizovaná správa, centralizovaný manažment. Dokonca tie IAP-ky majú tú obrovskú výhodu, že čo je nimi nakonfigurované, tak by default je tam zapnutý tzv. Strict updates, že keby nejaký operátor náhodou alebo omylom chcel zmeniť tú konfiguráciu, ktorá bola vytvorená IAP-kou, tak mu tá F5 zakričí, toto meniť nemôžeš, lebo ja som bol nakonfigurovaný IAP-kou a len táto IAP-ka ma môže zase zmeniť. Takže z operačného hľadiska, ja si osobne myslím, že 80% chyby sa odstranilo. Len už tým samotným používaním IAP-iek. Môžeme o tom samozrejme diskutovať, hej? Ale to je ďalšia veľká výhoda používania IAP-iek cez iWorkflow. A tým pádom akákoľvek chmúra, to má super jednoduché. Jeden jediný REST API call s parametrami a je to tam. Takto je to v Cisco ACI. A je tu aj ukážka. Hej. Mám vidno tu ten template kúsok. Áno, to znamená, tu mám template, ktorý potrebuje vstupné parametre. To znamená, aj na tom ACI ich tam dám a toto potom cez aj workflow pošle na F5. Tento obrázok si myslím, že to vysvetľuje všetko, nie? A veľmi jednoduchá integrácia je aj s OpenStackom. Je to urobené cez tie Heat templatey. Kto z vás používa OpenStack? Kto z vás používa NSX? Kto z vás používa ACI? Po jednej ruke z každej technológie vy vôbec nechmurujete? Je toto možné? Vy to stále máte na fyzickom železe? Takže fakt sú tie technológie zatiaľ pre vás všetky chmúrne, že jo? Áno, sú. A tým pádom to máme pokryté od zdola až celkom hore. Ja to nechám pri slajde, ešte o jeden menej, tomto. To je vlastne celá moja nosná message, ktorú som vám povedať chcel. Že ako jednoducho si to môžete spravovať a ako jednoducho je tá F5 integrovateľná
začal chmúriť, nepoužívate, tak aj do vášho nejakého, vy tam stejne máte, takže... Takže akékoľvek otázky, sem s nimi. ACI jedna ruka, to som aj očakával, že ju zodvihne, že? NSX jedna ruka, OpenStack jedna ruka. Čo sa používa okrem toho ešte? Azure moc, možno ten Office nie, tam máte, nie? Amazon asi si myslím, že v našich geografických šírkach a dĺžkach asi moc nie. Ano? Do Azure to přesouváme, nebo plánujeme přesunout poměrně dost a Amazon je vlastně druhý cloud, který zvažujeme jako alternativu. Moc u toho není okrem toho. No tak na Google máme téměř vše. Fakt. Z vás má NSA radosť. Aj my to tam samozrejme máme, takže... Je to data harvesting, tá chmúra, hej. Dataspring to má urobené veľmi dobre. Keby ste uvažovali o nejakom providerovi, tak skúste sa pozrieť. A to nehovorím kvôli F5, lebo tie F5 tam hrajú veľmi malú úlohu, ale hrajú, ale fakt to majú urobené dobre. Sú tier 3. Skutočný tier 3. OK, ďakujem pekne za vašu pozornosť tým pádom. Sme samozrejme tu, akékoľvek otázky sem s nimi, ale myslím si, že tá integrácia je úplne jasná. Áno? Áno? Kdy vyhlásíte EOS na stávající hardwareové řady? No. Vyhlásime. Neviem. A skúsenosti hovoria, že po ohlásení nového hardvéru tak pol roka a ohlásíme EOS, takže ja osobne, neberte to ako oficiálnu odpoveď, takže ja osobne očakávam ohlas EOS end of sale na staré platformy do pol roka, s tým, že ešte rok to samozrejme pobeží. Hej. Čo sme chceli tým ohlásením alebo touto prezentáciou na iSeries povedať, kupujte samozrejme najnovšie. Aj kvôli výkonu, aj kvôli podpore, aj kvôli FPGAčku, kvôli čomukoľvek. Keď máte projekty rozbehnuté, pri tých nižších platformách je to cenovo 1:1, len tie 10 000 sú drahšie. Takže si myslím, že to ani bežiace projekty nenabúra, keď tam smerovala otázka. Cenovo určite nie teda. Kolik by smerovalo, takže jsme poměrně nedávno koupili tu starou platformu. S tým ja by som veľmi rád niečo urobiť, ale není to ani v mojich schopnostiach, ani v možnostiach, ani to... Tak proste je, no. Ten hardware nový sa announcoval 2. listopadový týždeň, nie? 15. listopadu? 14. Keď ste to deň skôr objednali, tak... A ja viem, že zase očakával som takýchto otázok viacej a ešte nepríjemnejších. Nemám na ne rozumnú odpoveď, lebo je to proste tak. No. Náhradní díly 5 roků nebo díl? 7. 7 roků. To sa dá na internete
Nájsť ako, neviem, nakoľko všetci používate Ask F5. Kto nepozná Ask F5? To je náš knowledge base portál. Môžeme si ho ukázať. Ask F5. A teraz bol urobený nový. Aha. To je nejaký admin, nie? Strašne složitý. To heslo vám dúfam je jasné, že aké tam je. Panorama, niekedy admin, tak panorama. Ale fakt, panorama. Takže je nový Ask F5. Vyšiel minulý týždeň. Môžeme si dať aj tour, show later. Takže kto ste boli, je to vlastne náš knowledge base. Tu nájdete dokumentáciu, komplet celú dokumentáciu ku všetkým softverovým, hardverovým. A je zaujímavé, že tu sú ešte staré. Aha. Tak to nevymysleli soudruzi zo Sietlu nejako bovie ako dobre. Ale je tam aj knowledge báza, takže keď si dáme 50-ročný chlap, tu už chce okuliare dvoju, áno. Ale keď si tu dáme vyhľadávať end of sale, dúfam, že to zafunguje. Tu je F5 End of Life Policy. Takže na Ask si to môžete nájsť. A chceme platform Hey Life Cycle Policy. Takže môžeme si to porovnať takže na 1000, napríklad na 1600 bol end of sale ohlásený február 2015. End of new software support, takže 2 roky a bez upgradeu. Ďalší rok, áno, bez nových hotfixov. End of new software support, platform end of software, development. Ale stále end of RMA je 22, takže tých 7 rokov vidíte, že stále dodržaných je. Hej, alebo doteraz bolo. Tak na tú 2000, tam máte všude čárky, co to znamená? Že zatiaľ to nebolo enamsované. Takže je to Solution 4309, takže tu sa to ku každej platforme potom dozviete, že kedy aká podpora skončí. A vidíme, že First Customer Ship Month, že to bolo koľko? Tiež 7 rokov. Tuto bolo, nie stále. Takže podľa toho sa to dá nejako aproximovať. 3900, 6 rokov, hej, takže 2012 plus 6 je 2018. Tým myslím, že 2017 to bude ohlásené tým pádom. Že to bude na budúci rok ohlásené.
aj to nejako logicky z týchto čísel vyplýva. Fakt, tie informácie nemám, takže... Tak pokud už nejsou další dotazy, nebo jsou ještě další dotazy, tak já bych si dovolil vybrat ty dotazníky, pokud je máte vyplněné. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Taky děkuji.